Pôvodne to bola kotolňa, ktorú pred 30 rokmi prebudovali na mestský bazén. Teraz z neho urobili mestské akvacentrum s bazénom, wellnessom, slnečnou terasou i solnou jaskyňou. Pre architektov to bola výzva. Prekresľovali a prepočítavali už raz prebudovanú stavbu. Prekvapením pre nás bola konštrukcia strechy, ktorú sme museli posilniť, a konštrukcia stropov okolo bazénu, lebo tam už boli tak na hranici únosnosti. Strašne veľa detailov trebalo doladiť na to, aby to vyzeralo tak, ako je to v dnešnom stave. Čo sa na plavárni po 2-miliónovej investícii zmenilo, to zaujímalo prvých dnešných plavcov. Z tej pôvodnej ostal len skelet stavby. Pri vchode je recepcia, funkčné šatne, sprchy, areál i vodu vyhrievajú slnečné kolektory na streche. Vodu dezinfikujú cez UV lampu. Všetko je to lepšie ako predtým. Teraz je to úplne iné, no. Komplet nové. Na rekonštrukciu si mesto nezobralo grant cez eurofondy. 500 000 eur uvoľnila radnica z vlastnej pokladnice a na zvyšok sumy si správca plavárne zobral úver. Úver máme na 5 rokov, ale musím povedať, že nám pomáha mesto Bardejov, pretože nám financuje rozdiel medzi nízkym vstupným a skutočnými nákladmi. Nová plaváreň poslúži aj turistom, ak im nepraje počasie. Mesto si však od moderného akvacentra sľubuje viac. Školám budeme dávať bezplatne. Chceme zabezpečiť číslo blížiace sa k 100% plaveckej gramotnosti. Podľa tímu architektov takéto rekonštrukcie potrebuje už väčšina školských bazénov, ktoré postavili v rovnakom čase ako Bardejovskú plaváreň. Diana Murdziková, RTVS.